Prežil som prvý deň na Fake Minery. Je to taktiež modovaný skyblock, na ktorom sa nachádzajú tie isté módy ako na reálnom Minery Skyblock. Ok, borci, ja sa momentálne nachádzam na Minery, no nie tak úplne, pretože ako ste mohli počuť v intre, tak toto je fake verzia reálneho Mineru, Vayner Skyblock. Aj názvom, aj celým spracovaním sa to podobá tomu reálnemu Mineru, takže ja som zvedavý, ako toto bude fungovať a teším sa na to. Spawn vyzerá naozaj super ako na reálnom Minery, no a ja si idem vytvoriť ostrov. No tak toto vyzerá reálne dobre. Trošku si prehliadneme tento ostrov, aj keď to asi všetci poznáte z Mineru. No tak to vyzerá dosť dobre. Tento server sa mi zatiaľ dosť páči. Ok, tuto máme nejaké veci na vytvorenie cobblestone generátoru. Každopádne tento ostrov je dosť maličký a ja si tu idem vykácať nejaké drevo, pretože potrebujeme čo najviac materiálu. No a samozrejme medzi veľmi dôležitý materiál budeme potrebovať cobblestone, ktorý získali vďaka cobblestone generátoru. Akorát ja som už úprimne zabudol, ako sa takýto cobblestone generátor vytvára. Takže vyťažím si tento blok, kámo, vďaka ktorému získam vodu. Ok, poďme na to, let's go. A tu už dám iba lávu a malo by to fungovať. Yes! Ok, kámo, našťastie to funguje. Ok, takže získal som takto krompáč a taký tiež aj nejaký cobblestone a poďme si prehliadnúť takto ostrov a kámo, čo som to urobil? Ja som prišiel všetky svoje veci, chápeš? Ok, no tak toto bola obrovská chyba. A ja nemám žiadne veci. Ja ani strom nemám a ja ani bloky nemám. Ok. Bolo som rozmýšľal ako, no a našťastie som našiel riešenie. Našiel sa tu nejaký týpek, ktorý mi pomôže, tak ja sa portnem na jeho ostrov. No, som tu, kámo, a už tu drží nejaké drevo, kámo, to je frajer. Nice, takže tento týpek ma doslova zachránil. Keďže už mám opäť svoje dôležité veci, tak sa pustím do ťaženia cobblestoneu. No a ako môžete vidieť, tento môj ostrov je v priebehu rozpracovania, keďže ešte v tomto dieli by som ho chcel trošku aspoň čiastočne rozpracovať a nejako poupraviť, jo? Takže ak by ste z toho chceli mať sériu, napíšte dole do komentárov, prosím, a budem rád. Ok, pustil som sa do vylepšovania môjho ostrova, pretože ten predtým sa mi nepáčil a chcel by som si urobiť takú drevenú veľkú plochu, čo neviem, či v tomto videu všetko stihnem, ale aspoň sa pokúsim. Jo, ok, mám tu ešte aj nejaké irony, kámo, ktoré potom neskôr vyťažím. A taktiež nám už vyrastol strom, takže ten určite celý vykácam, pretože čím viac materiálov, tým lepšie samozrejme. A ja hrám reálne, že Skyblock druhýkrát v živote. Jo, takže nie som žiadny skúsený hráč, no a to je asi aj vidno. Ok, borci, ďakujem, že ste to pozerali toto video až sem. Stihli sme na tomto serveri celkom dosť. Dal by som mu celkové hodnotenie 8 bodov z 10, pretože dáva možnosť si zahrať Miner Skyblock aj takýmto menším tvorcom. A sa s vami lúčim, no a zatiaľ čau.